Takže zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom live streame. Na všetkých sa teším, jasné, že som zabudol toto, super. Čiže sekundičku, nestíham, preto lebo Levo sa mi popíšal, niečo je chorý, čiže dúfam, že to nevieme prísť na to, že čo to je, ale sa mi popíšáva kade tade. Sekundičku, čiže tu nám máme toto pripravené, keby náhodou rezerva. Takže všetkých vás zdravím, ako sa máte. Vidím, že začíname s nejakou menšou volatilitou na tomto danom markete. Dúfam, že som si prichystal aj dobre všetky veci. Dneska, ako som hovoril, by to mal byť taký chill streamík. Prejdeme si aj očakávania. Nevidím chat, do frasa, mám tu málo miesta. Dobre, lebo tu mám extra obrazovku, čiže toto si dám tu na. Dúfam, že to nerozbijem. Dobre, toto si dám. Takže zdravím vás všetkých, ktorí ste tu prišli. Zdravím vás na tomto danom live streame. Zdravím patronov, zdravím hodlnautov. Tomáš bude vďačný za každý like, presne. Čiže máme tu zatiaľ teda 239 ľudí. Tá preskonferencia by mala začať zhruba o nejakej 8:30, čiže máme ešte kopec času sa pozrieť na market a kopec času sa pozrieť na rôzne veci. Dobre, čiže Bitcoinik zatiaľ teda pumpuje. Aké sú očakávania marketu, alebo čo je teda, ako som hovoril, tá preskonferencia, alebo teda ten, jak sa to povie po slovensky? No, zasadnutie, vyjadrenie, dobre, neviem, no, pomôžte mi, jak sa povie press conference. Tlačovka, táto tlačovka začne teda o zhruba nejakých 40 minút. Market sa rozhýbal asi už teda trošička predčasne. To, čo sa dalo očakávať, hej, zatiaľ teda sa odrážame od tých sobrtových hodnôt. Tie rezistencie, akože vôbec by som sa nečudoval, keby sme sa vypampovali až na 21 300 a následne by prišiel nejaký dump. Očakávania sú, alebo teda o 8 minút, že vraj začne už meeting. Čiže očakávania sú teda na hodnotách 75 bazických bodov, to očakáva celkovo aj skoro každý jeden analytik. Celkovo tie vyjadrenia okolo tých úrokových sadzieb nie sú úplne najideálnejšie, akože market by mal mať teda už započítaný tých 75 bazických bodov, prepol som sa. Čiže ono by to nemalo až tak rozhýbať market, ale aj keby to išlo, aj keby to pumpovalo smerom hore, nič pozitívne tam proste nemôžeme čakať, lebo to navýšenie úrokových sadzieb proste nie je úplne najideálnejšie, keď to prakticky bude len a len narastať, keďže to znamená, že ekonomika ešte stále nie je v poriadku a musí Fed aj naďalej bojovať s infláciou. Tie dáta ohľadom CPI-ka neprišli až také katastrofálne. Tento mesiac bolo to iba v úvodzovkách 8,3%, ale oni musia s tým aj naďalej bojovať skrz toho, že tá inflácia je predsa len a len v náraste, keďže to prakticky šlo trošička smerom hore. Čo sa týka najväčších problémov, čo bude mať obrovský dopad, to navyšovanie úrokových sadzieb je na hypotéky, kreditné karty, splátky kreditných kart a takisto aj na rôzne úvery. Čiže to prakticky by malo spomaľovať americkú ekonomiku ešte viac, čiže to navyšovanie neprináša do budúcna minimálne z krátkodobejšieho hľadiska nič pozitívne. Čo sa týka nejakého zotavenia marketu, tak Goldman Sachs, tí sa vyjadrili, že Fed je málo pravdepodobné, že Fed prestane zvyšovať úrokové sadzby až do roku 2024. Čiže oni očakávajú, že Fed bude navyšovať úrokové sadzby až do roku 2024, čiže ešte celý rok 2023 sú tam teda takéto očakávania. Čo sa týka podľa zdrojov realtor.com, tak tí reportovali, že priemerná splátka hypotéky je v Amerike, a to sa bavíme o priemere, $2100. Psychopatická suma, ale $2100 je priemerná splátka hypotéky
s tým, že je to progres smerom hore o 66% z predchádzajúceho roka. Čiže tie navýšenia tých úrokových sadzieb už začínajú dopadávať aj na obyčajných ľudí v Amerike. To isté zažijeme teda aj v Európe, mám taký pocit. Čo sa týka fakt, že toho stresu je, že proste ten market sa vydampuje, to vidno aj na futures. Zatiaľ teda, ako sa dá očakávať, budeme mať nejakú možnosť zvýšenú volatilitu. Stále pred začiatkom marketu máme, alebo pred začiatkom takýchto vecí, či už CPI alebo zasadnutia Fedu máme stále zvýšenú volatilitu na trhoch, čiže to sa dá očakávať aj teraz. Čo nie je úplne najlepšie, že by sa market teraz alebo S&P 500 mal spamätať, sú aj 2 years treasury yield, čiže americké dlhopisy, dvojročné americké dlhopisy, ktoré vstúpli na 4%, čo je prakticky najvyššie číslo od roku 2007. Čo to prakticky znamená, je, že ľudia nebudú investovať do tradičného marketa, do akcií, ale radšej zainvestujú práve do dlhopisov, ktoré sú oveľa bezpečnejšie, aspoň teda pre nich, a to dáva stále väčšiu a väčšiu logiku práve investovať do amerického dvojročné 2 years yield treasury bonds, čiže práve do tých dlhopisov, dvojročných dlhopisov, skrz toho, že tu je to krásne vysvetlené. Proste prečo by ste investovali do S&P 500 marketu, ktorý vám vypláca yield zhruba nejakých 1,7%, kdežto dvojročné treasury yield treasury bonds vám vyplácajú 4%, čiže dá sa očakávať aj ďalšie oslabovanie práve S&P 500. Čiže tie navýšenia alebo tie predpoklady a očakávania sú november, alebo teda dneska navýšenie o 75 bazických bodov. Dúfajme, že teda november navýšenie o 75 bazických bodov a uvidíme december. Ale ako Fed povedal, alebo sa teda vyjadril, idú z dňa na deň, čo sa týka navyšovania. Takisto tu máme ešte aj jednu správu mimo Ameriky. Už keď som pri tých správach, čo sú také najdôležitejšie, najzásadnejšie veci, nebudem čítať to, ako sa darí akciám, keďže to nemá príliš veľký zmysel, alebo teda myslím si, že nie pre nás, príliš veľa z nás asi netraduje teda akciový market, ale čo je takou ďalšou dôležitou vecou, je možno aj Anglicko a takisto aj Európa, ale v Anglicku majú, neviem či viete, ale majú znižovať daň na určité veci. Majú to oznámiť prakticky teraz v piatok, uvidíme, že či to teda vôbec prejde, alebo teda, že či sa rozhodnú vyjadriť k tomu, že či budú znižovať dane alebo nie. Pre obyvateľov to šťastie bude asi trošička lepšia vec z krátkodobého hľadiska, ale pre Anglicko to nemusí byť vôbec dobrá vec do budúcna, minimálne skrz toho, že keď znížia dane, tak následne sa môžu, alebo teda viacerí analytici rozprávajú, alebo teda konkrétne v tomto článku rozprávajú, že zbytočne len gamblujú s ekonomikou a nemusí sa im to vyplatiť z dlhodobého hľadiska. Hlavne skrz toho, že sa môžu dostať do špirály zadlženia, z ktorej sa nebudú vedieť dostať práve Angličania z dlhodobého hľadiska. Ich to môže len a len ohroziť. Čiže toto sú takisto také správy, ktoré prichádzajú z Anglicka. Anglicko je predsa len jednou dominantnou krajinou, veľmi silná ekonomika, takisto vie ovplyvňovať rôzne akcie a svet, čiže určite treba sledovať aj Anglicko. Mám taký pocit, že oni to zosekajú tam, hlavne skrz toho, že tam prišla práve nová premiérka Liz Trussová a tá si asi bude chcieť upevniť trošička dobré meno vďaka tomu, že bola teda kandidovaná ako za vicepremiérku, alebo teda za premiérku Anglicka. Čiže toľko k tomu. Poďme sa teda pozrieť na market, čo sa nám deje na markete pred otvorením. Zatiaľ tu máme ďalší útok, dnešný ďalší útok na 200 na 45 minútovke. Pokiaľ neprídu dáta, fakt, že úplne najideálnejšie, najlepšie je dnes proste čakať. Čakať na to, ako sa nám zobudia, alebo ako sa nám začnú sa nám zatvárať tie 12-hodinové sviečky. Ináč by som príliš veľmi neočakával od toho veľa. Dnes môžeme teda očakávať, alebo teda už tu máme, celý dnešok je prakticky pozitívny, ale zatiaľ teda útočíme na tie vrchné hodnoty rezistencií, čo je tá hodnota $19,500. Ja zatiaľ nemám otvorený trade, ale dúfam, že sa mi teda niečo podarí skrz toho, že máme livestream, čiže budeme môcť na to reagovať. A mám taký pocit, že teraz mi zapípal telefón, že sa mi otvára Chili's. Áno.
Čiže Chile sa mi otvára. Viacero coinov, a ja som aj o tom rozprával, viacero coinov je na zaujímavých hodnotách ich rezistencií, čiže trebalo si len dneska vybrať a aj som písal s Elementom, preto treba sledovať aj komenty na mojom Patreone skrz toho, že tam som aj písal, že proste na tento deň sa príliš veľmi nedá pripravovať nejaké analýzy na to robiť, treba reagovať na market, že čo prakticky robí market, čiže hej, preto je dneska alebo celkovo, keď prichádzajú dáta, tak je to trošička zložitejšie tradovať minimálne počas tej prvej polhodinky, hodinky pred začatím, hej, a po zhruba nejaká tá hodinka potrebuje sa ustáliť market, lebo po väčšine je to obrovská volatilita. Tá volatilita je vynikajúca, čo sa týka tradingu, len proste, hej, keď je prílišná volatilita, že prebíjame tie levely rezistencie a následne spravíme si nejaký $1000 wick a zatvoríme aj tak pod tou rezistenciou, tak to vás môže vyhadzovať dosť často z pozície a keď ste na livestreame napríklad ako ja, nebude sa dať na to reagovať. Čiže preto ja dúfam, že teda po livestreame budem vstupovať do nejakých pozícií. Americký dolár je proste našlapaný smerom hore a preto nemôžeme príliš veľmi dôverovať tomu danému pohybu, čo sa týka Bitcoinu, predtým, než prídu vyjadrenia Fedu. Čiže na Fed si musíme teda počkať, kde mám vás Fed. Tu vás mám. Čiže zatiaľ som teda vypol zvuk, zatiaľ to teda asi ešte nenabehlo, potom hodím tam aj zvuk, čiže dúfam, že to všetko bude fungovať. Stopku nedávam, nemá zmysel. No, neviem. Neviem, ona má zmysel. Má práve, že veľmi dobrý zmysel. Ty kokos, jaký pump. Dobre, čiže vyriešime si to. Aha, čiže začína si pumpičku. Tým pádom bude odpaľovať kompletne celý market. Hej, tam nebude... Čo? Sa pokazil TradingView? Mne nefunguje TradingView. 19, 18, ty kokos. Ale to ide, vidím to aspoň... TradingView, dávaj, nie, kašli sa teraz na livestreame, no. No, vidím tu krásne pumpíky a dumpíky, čiže Fed začne za chvíľu zasadať, brutálne odmietnutie a nech sa páči. Zatiaľ teda, ja si musím už iba jednu vec kontrolovať, čiže dajte mi sekundu, aby som to vedel nastaviť. Dobře, toto je všetko OK, čiže dáme si tu taký target. OK. No, dobře, čiže dve pozície už otvorené. Krása. Tým, že to je otvorený livestream, čiže Patreoni nebudeme môcť sa tu rozprávať o tých pozíciách skrz toho, že proste, hej, sa to nedá. Dobre, čiže, tak ako som hovoril, treba byť na tej správnej lodi a keď si všimnete, že kde alebo akým smerom ide práve dolárový index, tak tu je asi smer dosť jednoznačný, lebo Bitcoin proste, on môže mať teraz takú tú vykopávku, hej, že bude robiť pumping, ale proste, hej, vidno, že tu už niečo teda prišlo, keďže sú tu obrovské štarty dolárového indexu. Čiže ešte som toto chcel spraviť a zapneme si meeting, čo vlastne kecajú na meetingu, tá volatilita tu bude dosť brutálna, dosť šialená, zatiaľ teda odmietnutie, prerazenie, odmietnutie, akože na 45 minútovke máme akciu, dáme si to na 5 minútovke, keďže tá akcia tu bude oveľa krajšia, alebo teda nie, necháme si 45 minútovku, nie základ. Trading, vidím, že dostáva náklad TradingView, lebo mi tu skoro nič nefunguje. Neviem, či preto, že som na livestreame, alebo že kvôli čomu sa to deje. Ale toto sú najdôležitejšie veci. S&P 500 market bude dumpovať takisto skrz toho, že prakticky lieta Bitcoin. Dobře. Massive dump. Dobře, prišli nejaké dáta? Neviem, či chcete...
Neviem, či... Sekundu. Neviem, či chcete počúvať... Neviem, či chcete počúvať ten Fed meeting, alebo chcete to nechať na čarte. Čiže dajte mi vedieť. 75 bazických bodov. Chceme. Dobře, OK. Oni tu majú nejaký ešte... Čiže 10 minút. Ale už to ide. Už je to známe. Čiže 75 bazických bodov. Ideme na Twitter. Twitter nám to ukáže. Twitter nám ukáže pravdu. Meeting na graf ďalšie Meeting na graf ďalšie obrazovky. Tlačovka. Áno, na tlačovku všetci čakáme. Ale určite to tam bolo nejaké navýšenie. Breaking up. OK. Breaking up. Že by? Že by nie. Úplne vám stačí toto, hej. Úplne, že vám fakt, že stačí na toto sa pozerať skrz toho, že proste... Volatilita je úplne uchvatná tu na teraz. Sekundičku. No. Uvidíme, kde to skončí. No, Bitcoin je na takých divných leveloch, čiže neviem, či sa dá čo pozitívne očakávať. Najväčším problémom je to, že proste sme blízko, veľmi blízko pri tej hodnote $18 750. Ale tento náznak na doláre je fakt, že psychopatický, fakt, že šialený. Čiže pustím meeting, keď začne meeting, ja ho sledujem tu čiže mám tu extra tablet, ale predpokladám, že už sa tam niečo deje. Ono záleží, co řekne sadzba je každému uriť, že uriti už. Tak akože 100 bazických bodov nebude úplne... Čo je, kde budú ajky? Čo je ajka? 100 bazických bodov nebude úplne jedno, ale keď príde 75 bazických bodov, závisí na tom, že ako bude rozprávať práve Fed, aké dá vyjadrenia. Tighter for longer. No pokiaľ akože tento pán bude rásť, tak nemôžeme nič očakávať. Veľmi pekné. 75 bazických bodov podľa Twitteru. Neviem, zatiaľ to nevidím. Ale akože tých 75 bazických bodov, hej, by mal byť betón. Čakaj, nedali oni už nejaké vyjadrenie? Nemajú tu možno nejakú správu? Áno, správa je už hotová, čiže oni to hodili aspoň do PDF-ka. Čiže stále sú komitnutí na 2% run, to je akože veľká paráda. A navýšenie...
Tu dneska, čo sa deje? Normálne všetko ide dole? Nie. Dneska to nejako nevychádza, dámy a páni. Ty vole, stránka je dole. Dobre, čiže tu je stránka dole. Koľko bolo? Oni navýšili o 100 bazických bodov? Lebo bolo 200 až 225. $75 bazických bodov, OK. Bolo 2,5 bolo? Aha, OK. No dobre, čiže 75 bazických bodov, keď 2,5. Unemployment majú dole. PCE je hore, čiže nie príliš veľmi pozitivita. Core PCE inflation takisto hore. Long run. OK. No čo? Už to ide. OK. Čo sa deje na Bitcoine? Na Bitcoine je to veľký dump. A ten dump bude aj naďalej. Čiže tam sa nedá od toho očakávať nič. No čo, zapnete ten meeting? Ešte nie je až o 30 minút. Či o 20 minút. Dajte like, ak môžete, ak chcete, tak určite dajte. 17,500, že udrží tú hodnotu? Uvidíme. Lajky sú for free. Presne. Dobre, už len si toto očekujem. Asi to aj zavriem. OK, čiže tu sme na tom takto. Toto takisto vypnem. Toto som tu na... 3 minúty začína Yahoo. Niečo bude na Yahoo. Čiže uvidíme, že čo tu napustia. Ale si tu asi vypnem zvuk. No, tak čo, dopadlo to tak, ako sa očakávalo? Neviem, že čo market sa zase takto vystresoval. Ale americký dolár proste rozkope tu na celý Bitcoin. Je smutné, no. Je smutné, že zatiaľ úplne brutálne nasledujeme americký dolár, no ale asi iná cesta zatiaľ teda nie je. Treba počkať fakt, že pokiaľ sa ekonomika zotaví a následne potom reagovať na... Alebo potom mať nejaké tie na oči, hej, že proste ideme to the moon alebo niečo také. Dixie pumpa. Prefacka market. Tak ono stále, hej. Stále Dixie proste prefacka market. Tam sa nič príliš veľmi nemení. No ale Dixie, na Dixie som upozorňoval už ako dlho, hej. Na Dixie proste vidno, hej, že aj to neviem aká strata, neviem čo by muselo prísť, aby sme teda spadli a vypadli z toho trendu, ale pokiaľ sa udržiavame minimálne na 12 hodinovke nad týmito líniami proste tu nemôže byť ani chýru, ani slichu, že teoreticky na daily, že dolárový index je slabý. Hej. On prakticky ukladá market, alebo teda ukladá Bitcoin tam, kde je teraz Bitcoin.
Čiže máme tu nádherné odmietanie, otestovanie 21. Zatiaľ ináč, ale indikátory ešte nie sú otočené. Hej. Na 12-dňovke to nevyzerá dlákavo, ale zatiaľ ešte nie sú na tom katastrofálne. Na 45-minútovke už sa tu katastrofa začína črtať. A ja hovorím, napríklad tomu treba nechať, fakt, že treba tomu nechať minimálne, hej, úplne najideálnejšie je, ak ja nie som na grafe. Úplne najideálnejšie je, keď ostaneme, alebo teda keď sa uzatvorí 12-hodinová sviečka. Potom budeme vedieť trošičku viac. Ukladá k zimnému spánku, áno. Tak toto je zatiaľ najvyšší minútový zárobok. Pekne. Áno, ja som len pozeral, že mi vyplnilo kompletne všetky take profity a ako som pozeral teraz Chili's, tak je zaspäť na tých vrchných hodnotách. Obchodoval by som ho, keby som nemal livestream. Viacero asi coinov bude na tom zaujímavo, nie? Chili's si spravil svoje, krásne teraz začne vyklesávať. Kompletná reakcia bude marketu na to, hej. Kompletná reakcia marketu. Proste market si bude reagovať na to. Každý jeden coin. Tu akože teraz treba pobrať tie profity, čo máte, alebo si aspoň zabezpečiť, hej. Čiže keď ste v nejakých pozíciách, že ste boli v shortových pozíciách, treba si už dávať stopky. Treba si práve teraz nastaviť stopky, keby náhodou začal pump, hej. Radšej nech vás vyhodí v pluse a následne radšej naskočíte na ďalší trade, ako proste zbytočne prísť o profit, hej. Zbytočne byť dlho v profite, ale kompletne celý market na to zareagoval. ETC asi najkrajšie. No. 120x long? Asi. Neviem, či by som to riskoval. BTC sa drží na supporte, Dixie rastie. Treba čakať. Treba čakať na meeting. Fakt, že treba. Lebo Dixie, on môže odpáliť, ale zas čo je, kde je jeho target? Tie jeho targetné hodnoty sú na zhruba 114, 115 až 120. Ale zatiaľ nevyzerá, že by proste odpálil práve dnes na 114. Čo môže byť, hej? Uvidíme, že ako prídu tie... Čo prakticky povie Pavol. Áno, áno. A akože on keď začne rozprávať, tak ani to príliš veľmi nebude dôležité, lebo on prakticky len zopakuje to, alebo teda prečíta tú správu, hej, ktorú majú aj na ich stránke. Čiže on len prečíta projekciu, spraví si nejaké noty a proste koniec. Hej. Najdôležitejšie budú práve tie otázky. Hej. Práve tie otázky od novinárov a následne jeho zodpovedania. Ale podľa toho, čo vidno na dolárovom indexe, pochybujem, že prestane byť hawkish. Čiže on bude aj naďalej, mám taký pocit, že veľmi negatívny. Binance vymazáva účty do mínusov, lebo majú záporné zostatky na účtoch. Neviem. Môže tam byť len nejaký bug alebo UI problém. Mne sa nepáči reakcia zlata. No, zlato takisto. Zlato je, ono prepadlo cez ten svoj, toto je veľmi zlé pre zlato. Veľmi zlé pre zlato je toto. Akože ešte na weekly, už ani na weekly, ty kokos. No, nie príliš najideálnejší chart.
Zlato nič, hej. Keď niekto dúfal v to, že to bude hedge voči inflácii, no zatiaľ ani zďaleka to nie, ani nebude. Alebo teda to aspoň nevyzerá, že by bol. No uvidíme, že kde zatvorí Bitcoin. Pokiaľ sa drží nad tým, keď zatvoríme dneska nad hodnotou 18750, tak to môže byť celkovo až nie taká katastrofálna správa. Ale market sa potrebuje ukludniť, lebo on aj naďalej je v strese, v stresovej situácii. Vedia tu, fakt, že vedia tu somariny napísať na tých YouTube kanáloch, to škoda, či na tých chatoch. Dobre. Tak čo, podarilo sa vám niečo zobchodovať, alebo nie? Nech už dumpne ten Atom. Ale Atom vydumpovával, čiže neviem, že prečo by si chcel, aby dumpol, lebo on dumpoval, mám taký pocit, Atom. Čiže tu treba dávať bacha, hej, keď niečo zažije mega obrovskú stratu, netreba očakávať, že on proste bude padať do úplného šialenstva. Čiže on nebol vo vyklesovaní. Ktorý coin bol vo vyklesovaní? Viem, že niektorý coin bol v brutálnom vyklesovaní. Že vraj Atom začali využívať... Ale tu na Atome to nie je. No, ten prepad môžeš očakávať pod 13,539 zhruba. Ale sú tam už náznaky, hej, už sú tam náznaky. Tu nám mu dopomohol Bitcoin, tu mu takisto pomáha Bitcoin smerom dole. Tu je línia, hej, o ktorú sa asi treba opierať, hej. Nie takto, ale taká zóna. Čiže takto asi. Hej, o túto zónu sa opierať, hej. Nejaké väčšie spustenie by možno prišlo až prepadom po tú hodnotu tých 12,3. Teoreticky, keď je niekto v nástupe tuna, tak by som si posúval, keby to hitovalo tie levely alebo hodnoty 12,5, posúval by som si stopky. Už teraz by som si posúval stopku. Minimálne, keď ste niekde v tých vrchných hodnotách chytenia Atomu, tak tá stopka musí byť na hodnote $15. Lebo tam je 21 aj 30 na 12 hodinovke. Tome, keď začal sa problém, tak som ťa ešte nepoznal. Aj vtedy si sa pozeral na market a tešil na lacné nákupky. Áno. Ja stále verím v tento daný market, že to má svoj zmysel a že ešte nie sme na nejakých šalených hodnotách. Čiže prečo sa netešiť z vlastnej nákupky? Tam problém je s tým nakupovaním dipu, mám taký skôr pocit, že len ľudí, čo proste čakajú, že to vyletí nejako zázračne smerom hore, lebo zatiaľ to príliš neplatí, že kryptomeny si pôjdu svojím vlastným svetom, lebo zatiaľ to teda tak nie je. Nože, ja si toto dám ešte dole, nech mi to tu hraje. Ten prenos ešte nezačal. Hej, mám ho tu na. Čiže keď začne, ja ho potom prepnem na obrazovku. Chýba mi BTC na $60,000. Tak to si ešte počkáš. Už zvýšili úroky? Áno, 75 bazických bodov. Za chvíľu príde meeting. A uvidíme, že či tu napríde psychovolatilita. No na tých menších timeframoch to bude trošička divokejšie. Hovorím.
Proste rýchly take profit a nechať ten market tak. Úplne najideálnejšie, keď máte, lebo ten market sa predpokladám, že vráti na tie isté hodnoty, ako to bolo pred tým začatím. Hej, hlavne treba nechať Pavela dohovoriť. Ale toto sa deje úplne bežná vec. Taká istá vec bola pri CPI-kách, to isté je prakticky aj teraz, čiže ten market vyzerá to tak, že sa vráti na tie isté čísla, na tie isté hodnoty, ako to bolo predtým. Dobre, meeting začne o 6 minút. Apecoin si ide dnes svoje. Dixie, alebo teda DYDX, stále vyzerá OK. Stále tu budú príležitosti, len si treba počkať. Niekedy sa oplatí reagovať na to šialenstvo, niekedy vôbec. Ale teraz mám taký pocit, že sa to oplatilo. Teda... Optimizm bol škaredý, ale tak OK. Ale viacero coinov proste len sa spustilo smerom dole. Čiže viacero coinov vo viacerých týchto XRPčko škaredé. Akože ten výkop. A teraz zase push. XRP to the moon. A to dokonca na sell sviečke. Algo sa stále oplatí pozrieť, mám taký pocit. Bude tu viacero coinov. Dobre, za chvíľu teda začneme. Ale je zatiaľ veľmi dobré, že sa držíme nad 18750. Áno, Bloomberg o tom ináč informoval, aj keď prišiel CPI-ka, že viacerí tam bohačikovia trošička riskujú s tým. Cenu elektriny nelonguješ? Keby sa dala, tak ju longujem určite. Keď spadne Bitcoin na 13 000, história sa... Keď spadne Bitcoin na 13 000, história sa bude opakovať 80% dam. Keby som to vedel... Dobre, toto už nedočítam. No, nikto tomu neveril, no. Veľa ľudí tomu ešte neverilo pri 40 000. Čo som bol dosť prekvapený. Keď sa ukľudní ekonomika, tak bude Fed zase tie úrokové sadzby zmenšovať a dolár začne padať a S&P 500 a BTC rásť. Taký je scénar. Ale áno. Keď sa začne ekonomika ukľudňovať, začnú plynúť peniaze do systému. Alebo mali by začať plynúť peniaze do systému. Čiže dá sa očakávať, že vtedy tá ekonomika sa začne zobudzať a následne aj Bitcoin. Hej. Lebo teraz je najväčším problémom to, že proste ostali tu nejakí hodleri ešte zatiaľ a tradery. Pilot Bar, ďakujem ti veľmi pekne za 10 eur, čo konečne som stihol live. Ospravedlňujem sa, že nechodili donaty v pohodičke, úplne parádička. Ďakujem veľmi pekne za tento štedrý donatík. $300 lajkov, nie je to all time high, ale ďakujeme. Fakt už je 300 lajkov, tak to super, ďakujem veľmi pekne. Sledujem ťa od prvého kanálu. Wow, David, super. Miel si rád VeChain, moc ti fandím. Akože VeChain je stále, naučil som sa ako nerozprávať o svojom portfóliu. Lebo to ľudia potom, hej, to je celé zle, keď nemajú svoju stratégiu. Ale myslím si, že tí, čo ste tu už dlhšie, tak chápete, že je to prakticky len a len presne, len a len prakticky o vás. Netreba počúvať nejakú radu, hej. Lebo tieto videá sú ani nie, že naučné, hej, a preto som sa viac zameral aj na trading už.
Lebo tam je to oveľa jednoduchšie. Sa mi zdá, že ten trading je oveľa jednoduchší, než čítať tie white papery, čo nakoniec sa ani nie, že nevyplňa, ale proste je to o tom istom a aj tak to potrebuje len čas, tie dané coiny. Niekedy niečo príde, teraz sa vôbec nedohľadávam. Áno, T-Food. A T-Food ináč stále funguje a že vraj by mali prerážať aj na slovenskú scénu. Uvidíme, že či áno. Aj pre-search dokonca stále ešte odmenuje, len tam za svet neviete vyťahnuť peniaze, čiže to je takisto katastrofa. V kuse tam niečo menia. No, minútku by sme mali mať meeting, zatiaľ to ešte nie je. Yahoo už niečo hovorí? Ešte nie. Hlavne, že 8.15. Yahoo. Poďme. Tak, ešte nič. Ale vidno, normálne, jak sa zastavil aj Dixie, aj Bitcoin. Čože? Neverím. 500 ľudí tu je? Čo ti drbe fakt? Tak zdravím všetkých 500 ľudí, ktorí ste tu na... Veľká pecka. Dobre, čiže tí, čo ste o niečo prišli, tak Fed oznámil navýšenie o 75 bazických bodov. O chvíľku, čiže do minútky by mala začať preskonferencia, alebo teda tlačovka. Uvidíme, že čo tam prakticky povie Pavel. On tam až také veci nepovie, keďže už dáta, alebo nejaké prekvapivé veci nepovie, keďže dáta už teda máme nahodené. Vieme, že bolo navýšenie o 75 bazických bodov, keďže predchádzajúci market, niekde to tu aj niekto písal, aj to tu niekde bolo v nejakom dokumente napísané, predchádzajúce dáta boli 2, kde to bolo? Tu to bolo. Predchádzajúce dáta boli 2,25. No dobre, niekde to bolo, niekde som to videl, hej, a už teraz to nenájdem. Jak na schvál. Dobre, akože serem na to. Dobre, čiže navýšenie o 75 bazických bodov a následne sme mali taký krásny pump and dumping. Ten dumping sa ešte neskončil skrz toho, že dolárový index ide svoje. Dolárový index otvoril novú 45-minútovú sviečku, takisto nie, Bitcoin ešte nie, Bitcoinu ešte ostáva 14 minút a Pavel je tam, nech sa páči, dámy a páni. Ujo, Pavlík prišiel. Čiže idú svojim... neviem, či to počujete. Čiže tie isté strany. Stačí? The FOMC raised its policy interest rate by 0.75 percentage point. Dajte vedieť, či to stačí. And we anticipate that ongoing increases will be appropriate. We are moving our policy stance purposefully to a level that will be sufficiently restrictive to return inflation to 2%. Dobre, dám 25, aby to bolo s mojím hlasom. Nič, on má iba teraz také žvásty, čiže to sú ich ciele, 2%, nič sa tam nedeje. Americká ekonomika sa spomalila. Vďaka C problému. Recent indicators point to modest growth of spending and production. Growth in consumer spending has slowed from last year's rapid pace, in part reflecting lower real disposable income and tighter financial conditions. Activity in the housing sector has weakened significantly, in large part reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment, while weaker economic growth abroad is restraining exports. As shown in our summary of economic projections, since June, FOMC participants have marked down their projections for economic activity, with the median projection for real GDP growth standing at just 0.2% this year and 1.2% next year, GDP, well below the median estimate of the longer-run normal growth rate. Jasné. Despite the slowdown in growth, the labor market has remained extremely tight. Labor market, čiže trh práce je stále silný. Job vacancies near historical highs and wage growth elevated.
Job gains have been robust, with employment rising by an average of 378,000 jobs per month over the last 3 months. The labor market continues to be out of balance, with demand for workers substantially exceeding the supply of available workers. The labor force participation rate showed a welcome uptick in August, but has little changed since the beginning of the year. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time, easing the upward pressure on wages and prices. The median projection in the SEP for the unemployment rate rises to 4.4% at the end of next year, a half percentage point higher than in the June projections. Over the next 3 years, the median unemployment rate runs above the median estimate of its longer-run normal level. Inflation remains well above our 2% longer-run goal. Over the 12 months ending in July, total PCE prices rose 6.3%. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.6%. In August, the 12-month change in the Consumer Price Index was 8.3%, and the change in the core CPI was 6.3%. Price pressures remain evident across a broad range of goods and services. Although gasoline prices have turned down in recent months, they remain well above year-earlier levels, in part reflecting Russia's war against Ukraine, which has boosted prices for energy and food and has created additional upward pressure on inflation. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 5.4% this year and falls to 2.8% next year, 2.3% in 2024, and 2% in 2025. Participants continue to see risks to inflation as weighted to the upside. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. But that is not grounds for complacency. The longer the current bout of high inflation continues, the greater the chance that expectations of higher inflation will become entrenched. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2% objective. At today's meeting, the committee raised the target range for the federal funds rate by 0.75 of a percentage point, bringing the target range to 3 to 3.25%. And we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet, which plays an important role in firming the stance of monetary policy. Over coming months, we will be looking for compelling evidence that inflation is moving down, consistent with inflation returning to 2%. We anticipate that ongoing increases in the target range for the federal funds rate will be appropriate. The pace of those increases will continue to depend on the incoming data and the evolving outlook for the economy. With today's action, we have raised interest rates by 3 percentage points this year. At some point, as the stance of monetary policy tightens further, it will become appropriate to slow the pace of increases while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy and inflation. We will continue to make our decisions meeting by meeting and communicate our thinking as clearly as possible. Restoring price stability will likely require maintaining a restrictive policy stance for some time. The historical record cautions strongly against prematurely loosening policy. As shown in the SEP, the median projection for the appropriate level of the federal funds rate is 4.4% at the end of this year, 1 percentage point higher than projected in June. The median projection rises to 4.6% at the end of next year and declines to 2.9% by the end of 2025, still above the median estimate of its longer-run value. Of course, these projections do not represent a committee decision or plan, and no one knows with any certainty where the economy will be a year or more from now. We are taking forceful and rapid steps to moderate demand so that it comes into better alignment with supply.
Our overarching focus is using our tools to bring inflation back down to our 2% goal and to keep longer-term inflation expectations well anchored. Reducing inflation is likely to require a sustained period of below-trend growth, and there will very likely be some softening of labor market conditions. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. We will keep at it until we're confident the job is done. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability. No, teraz je to dôležité. Thank you, and I look forward to your questions. Čo bude on odpovedať? Čiže prakticky nepovedal nič. Hej, navýšenie 75 bazických bodov. Hi, Chair Powell. Thank you for taking our questions. Gina Smiley from the New York Times. I wonder if you could give us a little detail around how you'll know when to slow down these rate increases and how you'll eventually know when to stop. So I will answer your question directly, but I want to start here today by saying that my main message has not changed at all since Jackson Hole. The FOMC is strongly resolved to bring inflation down to 2%, and we will keep at it until the job is done. So the way we're thinking about this is the overarching focus of the committee is getting inflation back down to 2%. To accomplish that, we think we'll need to do two things in particular. To achieve a period of growth below trend and also some softening in labor market conditions to foster a better balance between demand and supply in the labor market. So on the first, committee's forecasts and those of most outside forecasters do show growth running below its longer run potential this year and next year. On the second, though, so far there's only modest evidence that the labor market is cooling off. Job openings are down a bit. As you know, quits are off their all-time highs. There's some signs that some wage measures may be flattening out but not moving up. Payroll gains have moderated, but not much. And in light of the high inflation we're seeing, we think we'll need to, and in light of what I just said, we think that we'll need to bring our funds rate to a restrictive level and to keep it there for some time. So what will we be looking at, I guess, is your question. So we'll be looking at a few things. First, we'll want to see growth continuing to run below trend. We'll want to see movements in the labor market showing a return to a better balance between supply and demand. And ultimately, we'll want to see clear evidence that inflation is moving back down to 2%. So that's what we'll be looking for. In terms of reducing rates, I think we'd want to be very confident that inflation is moving back down to 2%. Before we would consider that. Steve. Thank you, Mr. Chairman. Steve Leisman, CNBC. Can you talk about how you factor in the variable lags on inflation and the extent to which the outlook for rates should be seen as linear in the sense that you keep raising rates, or can you envision a time when there's a pause to kind of look at... Vy nedávate neskutočné tieto komenty tu na? Sure. So, of course, monetary policy does famously work with long and variable lags. The way I think of it is our policy decisions affect financial conditions immediately. In fact, financial conditions have usually been affected well before we actually announce our decisions. Then changes in financial conditions begin to affect economic activity fairly quickly, within a few months. But it's likely to take some time to see the full effects of changing financial conditions on inflation. So we are very much mindful for that. And that's why I noted in my opening remarks that at some point, as the stance of policy tightens further, it will become appropriate to slow the pace of rate hikes while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy and inflation. So that's how we think about that. Your second question, sorry, was? Is there a point in time that you could see pausing? Is it linear that you keep raising rates, or is there? Oh, I'm sorry. I should know better than to talk with my microphone. I know better than to answer your second question. Oh, there you go. Is it linear? Do you keep raising rates, or is there a pause that you could envision where you kind of figure out what has happened to the economy and give
time to catch up in the real economy, the rate increase time to catch up in the real economy? Thank you. So I think it's very hard to say with precise certainty the way this is going to unfold. As I mentioned, what we think we need to do and should do is to move our policy rate to a restrictive level that's restrictive enough to bring inflation down to 2%, where we have confidence of that. And what you see in the SEP numbers is people's views as of today, as of this meeting, as to the kind of levels that will be appropriate. Now, those will evolve over time, and I think we'll just have to see how that goes. There is a possibility certainly that we would go to a certain level that we're confident in and stay there for a time. But we're not at that level. Clearly today we've just moved, I think, probably into the very lowest level of what might be restrictive. And certainly in my view and in the view of the committee, there's a ways to go. Čiže on ešte len očakáva, že sú to nízke levely navyšovania. Rachel Siegel from Washington Post. Thank you for taking our questions. The projections show the unemployment rate rising to 4.4% next year. And historically, that kind of rise in the unemployment rate would typically bring a recession with it. Should we interpret that to mean no soft landing? And is that kind of rise necessary to get inflation down? Right. So you're right. In the SEP, there's what I would characterize as a relatively modest increase in the unemployment rate from a historical perspective, given the expected decline in inflation. Now, why is that? So really, that is what we generally expect, because we see the current situation as outside of historical experience in a number of ways, and I'll mention a couple of those. First, and you know these, but first, job openings are incredibly high relative to the number of people looking for work. It's plausible, I'll say, that job openings could come down significantly, and they need to, without as much of an increase in unemployment as has happened in earlier historical episodes. So that's one thing. In addition, in this cycle, longer run inflation expectations have generally been fairly well anchored. SAP strela, pretože... As I've said, there's no basis for complacency there, but to the extent that continues to be the case, that should make it easier to restore price stability. And I guess the third thing I would point to that's different this time is that part of this inflation is caused by a series of supply shocks that we've had, beginning with the pandemic and really with the reopening of the economy, and more recently amplified and added to by Russia's invasion of Ukraine, have all contributed to the sharp increase in inflation. So these are the kinds of events that are not really seen in prior business cycles. And in principle, if those things start to get better, and we do see some evidence of the beginnings of that. It's not much more than that, but it's good to see that. For example, commodity prices look like they may have peaked for now. Supply chain disruptions are beginning to resolve. Those developments, if sustained, could help ease the pressures on inflation. So let me just say, how much these factors will turn out to really matter in this sequence of events, it remains to be seen. We have always understood restoring price stability while achieving a relatively modest decline, a rather increase in unemployment, and a soft landing would be very challenging. And we don't know. No one knows whether this process will lead to a recession, or if so, how significant. That's going to depend on how quickly wage and price inflation pressures come down, whether expectations remain anchored, and whether we get more labor supply, which would help as well. In addition, chances of a soft landing are likely to diminish to the extent that policy needs to be more restrictive or restrictive for longer. Nonetheless, we're committed to getting inflation back down to 2% because we think that a failure to restore price stability would mean far greater pain later on. Are vacancies still at the top of your list in terms of understanding the labor market and how much room there is there? Yes, vacancies are still almost 2-to-1 ratio to unemployed people. That and quits are really very good ways to look at how tight the labor market is and how different it is from other cycles where generally the unemployment itself is single best indicator. We think those things have for quite a time now really added value in terms of understanding where the labor market is. Pumpuje to čisto skrz doláru. Kopíruje to totálne dolár.
Nick Timmeros of the Wall Street Journal. You said not too long ago in describing the policy destination, there's still a way to go. But I imagine you have to have some idea about how you're thinking about your destination, whether it's a stopping point or a pausing point. And so I was wondering if you could discuss how you are thinking about, as the data come in, where that destination is, how it's moving up if inflation doesn't perform as you expect. Do you want to have a policy rate that's above the underlying inflation rate, for example? And do you have an estimate for where you think the underlying inflation rate might be in the economy right now? Well, so again, we believe that we need to raise our policy stance overall to a level that is restrictive. And by that I mean is meaningful downward pressure on inflation. That's what we need to see in the stance of policy. We also know that there are long and variable lags, particularly as they relate to inflation. So it's a challenging assessment. So what do you look at? You look at broader financial conditions, as you know. You look at where rates are, real and nominal in some cases. You look at credit spreads. You look at financial conditions indexes. We also, I would think, and you see this this is something we talked about today in the meeting, and talk about in all of our meetings. And you see this, I think, in the forecast. You want to be at a place where real rates are positive across the entire yield curve. And I think that would be the case if you look at the numbers that we're writing down and think about, you measure those against some sort of forward-looking assessment of inflation expectations. I think you would see at that time, you'd see positive real rates across the yield curve, and that is also an important consideration. Howard. Hi, Howard Schneider with Reuters. Thanks for the opportunity. I just want to be clear on the steps. You say it's meeting by meeting, but it sure looks like we're going 75, 50, 25. Is 75 next month the baseline? So we make one decision per meeting, and the meeting decision we made today was to raise the federal funds rate by 75. You're right that the median for the year end suggests another 125 basis points in rate increases. But there's another fairly large group that saw 100 basis points addition to where we are today. So that would be 25 basis points less. So, we're going to make that decision at the meeting. We didn't make that decision today. We didn't vote on that. I would say that, we're committed to getting to a restrictive level for the federal funds rate and getting there pretty quickly. And that's what we're thinking about. So just as a follow-up to that, I'm wondering about the sort of risk management considerations here. Given there's some discussion now of overdoing it, what's the incentive to continue front-loading right now? Is it lack of progress on inflation seen in the CPI reports, or is it a motivation to get as much done while the job market is still as strong as it is? So what we've seen is inflation our expectation has been that we would begin to see inflation come down, largely because of supply-side healing. By now, we would have thought that we would have seen some of that. We haven't. We have seen some supply-side healing, but inflation has not really come down. If you look at core PCE inflation, which is a good measure of where inflation is running now, if you look at it on a 3, 6, and 12-month trailing annualized basis, you'll see that inflation is at 4.8%, 4.5%, and 4.8%. So that's a pretty good summary of where we are with inflation, and that's not where we expected or wanted to be. So what that tells us is that we need to continue, and we can keep doing this. And we did today do another large increase as we approach the level that we think we need to get to. And we're still discovering what that level is, but people are writing that down in their SEP where they think policy needs to be. So that's how we're thinking about it. Akože nič tam také prevratné nerozprávajú, hej. Čiže len sa točí omáčky okolo toho, že všetko je úplne v poriadku, stále máme silnú ekonomiku, alebo zamestnanosť a potrebujeme dostať infláciu smerom dole. Náš cieľ je 2%. A že budeme aj naďalej silní pri zvyšovaní alebo pri boji s infláciou.
above the 2% target that the Fed is willing to tolerate? So I guess core is at 2.1 in 2025, and in the median, and headline is at 2.0. So that's pretty close. I mean, we write down our forecasts and we figure out what the median is and we publish it. So it's not. I mean, I would say that if the economy followed this path, this would be a pretty good outcome. But you're right, it is a tenth higher than 2%. Okay, just as a quick follow-up, I mean, if the concern is that underlying inflation is becoming more entrenched perhaps each month, then why forego the more aggressive 100 basis point increase today? And does that risk having to do more later on? Yeah, so we, as we said, at the last press conference and in between that one and this one, we said that we would make our decision based on the overall data coming in. So if you remember, we got a surprisingly low reading in July, and then a surprisingly high reading for August. Normálne vidno, že nevedia, vôbec netušia, ako sa to vyrieši. Ani ja, ale oni už vôbec nie. Oni sú za to platení. If you really look at this year's inflation, 3-6 and 12-month trailing, you see inflation is running too high. It's running 4.5% or above. You don't need to know much more than that. If that's the one thing you know that this committee is committed to getting to a meaningfully restrictive stance of policy and staying there until we feel confident that inflation is coming down. So that's how we think about it. Neverím, že sa im to nepodarí potopiť. Zatiaľ sa im to darí. Hi, Victoria Guida with Politico. I wanted to ask about the balance sheet. You all have left open the possibility that you might sell mortgage-backed securities, but we've seen significant slowing in the housing market. Mortgage rates have gone up significantly, and I'm just wondering whether conditions there might affect your plans for how quickly you have the runoff on the MBS side. So what we said, as you know, was that we would consider that once balance sheet runoff is well underway. I would say it's not something we're considering right now, and not something I expect to be considering in the near term. It's just it's something I think we will turn to, but the time for turning to it has not come and is not close. Well, and will conditions in the housing market affect that decision? I think a number of things might affect that decision, but the main thing is we're not considering that decision, and I don't expect that we will anytime soon. Neil. Thanks. Neil Irwin with Axios. A number of commentators have come to the view, and including over at the World Bank, that simultaneous global tightening around the world creates a risk of a global recession that's worse than is necessary to bring inflation down. How do you see that risk? How do you think of coordination with your fellow central bankers? And is there much risk of overdoing it on a global level? So we actually, my colleagues and I, a number of my FOMC colleagues and I just got back from one of our frequent trips to Basel, Switzerland, to meet with other senior central bank officials from around the world. We are in pretty regular contact, and we exchange. Of course, we all serve a domestic mandate, domestic objectives, in our case, the dual mandate, maximum employment and price stability. But we regularly discuss what we're seeing in terms of our own economy and international spillovers. And it's a very ongoing, constant kind of a process. So we are very aware of what's going on in other economies around the world and what that means for us and vice versa. The forecast that we put together, that our staff puts together and that we put together on our own, always take all of that, try to take all of that into account. I mean, I can't say that we do it perfectly, but it's not as if we don't think about, the policy decisions, monetary policy and otherwise, the economic developments that are taking place in major economies that can have an effect on the U.S. economy. That is very much baked into our own forecast and our own understanding of the U.S. economy as best we can. It won't be perfect. So, I don't see it's hard to talk about collaboration in a world where people have very different levels of interest rates. If you remember, there were coordinated cuts and raises and things like that at various times, but really we're in very different situations. But I will tell you that our contact is more or less ongoing. And it's not coordination, but there's a lot of information sharing, and we all, I think, are informed by what other important economies that are important to the United States are doing. Už sa to pomaličky ustaluje. Čiže...
Craig Torres from Bloomberg. Chair Powell, you talked about some ways the higher interest rates are affecting the economy, but we've also seen a resilient labor market with durable consumption, strong corporate profits. And I'm wondering what your story is on the resilience of the economy. After all, you and your colleagues said, well, we started tightening in March when we were talking about interest rates in the future, and indeed, Treasury rates moved up, so we should have had taking effect. Why is the economy, in your view, so resilient, and does it mean that we might need a possibly higher terminal rate? You're right, of course. The labor market in particular has been very strong, but there are the sectors of the economy that are most interest rate sensitive are certainly showing the effects of our tightening. And of course, the obvious example is housing, where you see declining activity and of all different kinds, and housing price increases moving down. So we're having an effect on interest-sensitive spending. I think through exchange rates, we're having an effect on exports and imports. I think, so all of that's happening. But you're right. And we've said this. This is a strong, robust economy. People have savings on their balance sheet from the period when they couldn't spend and where they were getting government transfers. There's still very significant savings out there, although not as much at the lower end of the income spectrum, but still some savings out there to support growth. The states are very flush with cash, so there's a good reason to think that this will continue to be a reasonably strong economy. Now, the data sort of are showing that growth is going to be below trend this year. We think of trend as being about 1.8% or in that range. We were forecasting growth well below that, and most forecasters are. But you're right. There's certainly a possibility that growth can be stronger than that, and that's a good thing because that means the economy will be more resistant to to a significant downturn. But of course, we are focused on the thing I started with, which is getting inflation back down to 2%. We can't fail to do that. If we were to fail to do that, that would be the thing that would be most painful for the people that we serve. So for now, that has to be our overarching focus. And you see that, I think, in the SEP, in the levels of rates that we'll be moving to reasonably quickly, assuming things turn out roughly in line with the SEP. So that's how we think about it. Mike, thank you. Thank you, Mr. Chairman. In a world of euphemisms that we live in here with below-trend growth, ale Bitcoin tak nejde, streľa hore, čiže... I can ask you a couple of direct questions for the American people. Do the odds now favor, given where you are and where you're going with interest rates, favor a recession? 4.4% unemployment is about 1.3 million jobs. Is that acceptable job loss? And then, given that the data you look at Bitcoin mal strieľať do bláznosti. Your policy are forward-looking and you don't know what they are. How will you know, or will you know, if you've gone too far? So I don't know what the odds are. I think that there's a very high likelihood that we'll have a period of what I've mentioned is below trend growth, by which I mean much lower growth, and we're seeing that now. So the median forecast I think this year for among my colleagues and me was 0.2% growth. So that's very slow growth, and then below trend next year. I think the median was 1.2, also well below. So that's a slower. That's a very slow level of growth, and it could give rise to increases in unemployment. But I think that is something that we think we need to have, and we think we need to have soft labor market conditions as well. We're never going to say that there are too many people working, but the real point is this. Inflation, what we hear from people when we meet with them is that they really are suffering from inflation. Marian, keby to tak bolo, tak áno. To the moon. Really light the way to another period of a very strong labor market. We have got to get inflation behind us. I wish there were a painless way to do that. There isn't.
So what we need to do is get rates up to Čiže budú zdvíhať dovtedy, pokiaľ nepôjde inflácia smerom dole. To je to, čo som hovoril, 3 mesiace. That's what we're doing. And V rade, potom sa zastavia zdvíhaním. We certainly haven't given up the idea that we can have a relatively modest increase in unemployment. Nonetheless, we need to complete this task. Well, how will you know, or will you know? Gone too far. It's hard to hypothetically deal with that question. I mean, our really tight focus now continues to be ongoing rate increases to get the policy rate up where it needs to be. And as I said, you can look at this SEP as today's estimate of where we think those rates would be. Of course, they will evolve over time. One time, next time. Presne. Presne. Monterky by si zakrútil. Ani nie, že monterky, ale plat obyčajných ľudí. You've said several times that Ináč by som mu to rozprával. have the labor market we want, we need price stability, and you've suggested maybe there isn't a trade-off in the long run, but in the short run, there is a lot of concern, as people have been expressing here, Po meetingu about sa higher pozrieme na čart a unemployment as a skončíme. result of these rate hikes, or as a result of the rate hikes. So can you explain, though, what about high inflation now threatens the job market? I mean, you seem to suggest that inflation, high inflation will Radikálne stupne zamestnanosť, nie nezamestnanosť. So for starters, people are seeing their wage increases, their wage increases eaten up by inflation. So if your family is one where you spend most of your paycheck, every paycheck cycle, on gas, food, transportation, clothing, basics of life, and prices go up the way they're going up, you're in trouble right away. You don't have a cushion. And this is very painful for people at the lower end of the income. So that's what we're hearing from people is, it very much that inflation is really hurting. So how do we get rid of inflation? And as I mentioned, it would be nice if there were, a way to just wish it away, but there isn't. We have to get supply and demand back into alignment. And the way we do that is by slowing the economy. Hopefully we do that by slowing the economy and we see some softening in labor market conditions, and we see a big contribution from supply side, improvements and things like that. But none of that is guaranteed. In any case, our job is to deliver price stability, and I think you can think of price stability as an asset that just delivers. Čo to zase bordel na tých grafoch, tak vyjadrenie Federal Market Committee. We really saw that for a long time. The United States had 2% inflation, didn't move around much. And that was enormously beneficial to the public that we serve. And we have to get back to that and keep it for another long period of time. To pull back from the task of doing that is you're just postponing. The record shows that if you postpone that, the delay is only likely to lead to more pain. So, I think we're moving to do what we need to do and do our jobs, and that's what you see us doing. Thank you for taking the question, Mr. Chairman. Edward Lawrence for Fox Business. So you had said that Americans and businesses need to feel some economic pain as we go forward. How long from here should Americans be prepared for that economic pain? How long? I mean, it really depends on how long it takes for wages and more than that, prices to come down, for inflation to come down. And what you see in our projections today is that inflation moves down, significantly over the course of next year, and then more the next year after that. And, I think once you're on that path, that's a good thing. And things will start to feel better to people. They'll feel lower inflation. They'll feel the economy's improving. And also, if our projections are close to right, you will see that, that the costs in unemployment they're meaningful, and they're certainly very meaningful to the people who lose their jobs. And we talk about that in our meetings quite a lot. But at the same time, we'd be setting the economy up for another long period. This era has been noted for very long expansions. We've had 3 of the 4 longest in measured history since we got inflation under control. And that's not an accident. So Nedá sa mu vrieť, lebo zatiaľ len keca. Už mesiace. 10-year, anyway, expansions, and you can see what we saw in 2018, 19, and 20, which was
very low unemployment. Ale to je vďaka tomu, že sa tlačili prachy. Going to people at the low end of the spectrum, the smallest racial gaps that we've seen since we started keeping track of that. So we want to get back to that, but to get there, we're going to have to get supply and demand back in alignment, and that's going to take tight monetary policy for a period of time. As a follow, what is that economic pain in your mind? Is it job losses? Is it higher interest rates on credit cards? Ale na to všetko doplatíme. So it's all of those things. Higher interest rates, slower growth, and a softening labor market are all painful for the public that we serve. But they're not as painful as failing to restore price stability and then having to come back and do it, down the road again, and doing it at a time when actually now people have really come to expect, high inflation. If the concept of high inflation becomes entrenched in people's economic thinking about their decisions, then sort of getting back to price stability, the cost of getting back to price stability just rises, and so we want to avoid that. We want to act aggressively now and get this job done and keep at it until it's done. I na Teslu dojde, píše David. Thank you, Chairman Powell. Nicole Goodkind, CNN Business. Existing home sales have fallen for 7 months straight. Mortgage rates are at their highest level Pavel since hovorí, že Pavel by mohol 2008. písať Yet mortgage pohádky. demand increased this week, and housing prices are still elevated. Nudné, že Now, človek at the end of zaspí your hneď. June press conference, you mentioned plans to reset the housing market. I was wondering if you could elaborate on what you mean when you say reset, and what you think it will take to actually get there. So when I say reset, I'm not looking at a particular specific, set of data or anything. What I'm really saying is that we've had a time of a red hot housing market all over the country where, famously houses were selling to the first buyer at 10% above the ask before even seeing the house, that kind of thing. So there was a big imbalance between supply and demand. Housing prices were going up at an unsustainably fast level. So the deceleration in housing prices that we're seeing should help bring prices more closely in line with rents and other housing market fundamentals. And that's a good thing. For the longer term, what we need is supply and demand to get better aligned so that housing prices go up at a reasonable level, at a reasonable pace, and that people can afford houses again. And I think we probably in the housing market have to go through a correction to get back to that place. There are also longer run issues though with the housing market, as you know, where it's Predstavte si, aký on spotený musí odchádzať z toho, že koľko on sa naklame. Alebo teda nahor z prostúci. Getting zoning and lots and workers and materials and things like that. But from a sort of business cycle standpoint, this difficult correction should put the housing market back into better balance. Shelter made up such a large part of this hot CPI report that we saw. Do you think that there is a lag and that we will see that come down in the coming months, or do you think that there's still this imbalance that needs to be addressed? I think that shelter inflation is going to remain high for some time. We're looking for it to come down, but it's not exactly clear when that will happen. So it may take some time. So I think hope for the best, plan for the worst. So I think on shelter inflation, you've just got to assume that it's going to remain pretty high for a while. No, posledná otázka. Okay, we'll go to Jean for the last question. Hi, Jean Young with Market News. You've talked about the need to get real rates into positive territory, and you said earlier that policy is just moving into that territory now. So I'm curious, how restrictive is rates at 4.6% expected? Medveď. Is that expected to be next year? How restrictive? So I think if you look, when we get to, let's assume we do get to that level, which I think is likely, what you're going to do is you're going to adjust that for some forward-looking measure of inflation. And, that could be, you pick your measure. It could be, there are all kinds of different things you could pick and you get. But what you'll get is a positive number. In all cases, you will get forward inflation expectations in the short term, I think, that are going to be, assuming that we're doing our jobs appropriately, that will be significant. So you'll have a positive federal funds rate.
Bybit chlapí, Bybit je oveľa lepšie burzou už ako Binance. I don't know exactly what it would be, but it would be significantly positive when we get to that level. And let me say, we've written down what we think is a plausible path for the federal funds rate. The path that we actually execute will be enough. It will be enough to restore price stability. So this is something that, as you can see, they've moved up, and we're going to continue to watch incoming data and the evolving outlook and ask ourselves where our policy is in the right place as we go. Bude určite mať Thank you very much. Hereckú kariéru. OK. Skončilo to. Čiže... hudbu nechceme. No. Čiže, čo rozprával Ujo Pavel je, že nerozprával nič poriadne. Čiže... Sekundu, ja si to ešte vypnem. Takže... Dozvedeli sme sa nič. Dozvedeli sme sa to, že Fed navýšil úrokové sadzby o 75 bazických bodov. Následne na to zareagovalo Dixie výstrelom smerom hore a následne Bitcoin pádom smerom dole, hej, potom zase vyklesávanie Dixie. Prakticky ostaňme na tých istých úrovniach, ako sme boli predtým. Čo ešte povedal na tej konferencii? Nič. Fakt, že originál nič nové, keď ste počúvali predtým, toto bola len taká skúšobná vec, neviem, či sa vám to páčilo alebo nie, ale keď ste počúvali meetingy predtým, tak rozprával presne to isté. Fakt, že presne to isté stále rozpráva. Labor market, čiže trh práce je stále veľmi silný, ostáva veľmi silný, ekonomika sa dostane do normálnych čísel, zamestnanosť je zatiaľ teda OK, máme tu stále veľký počet otvorených miest, ktoré ešte nie sú vyplnené, čiže stále je tu práca a ponuka ľudí pre, akože, že by si vedeli nájsť nejaký job. Už čo on nehovorí je, že tie joby sú za také trápne peniaze, že vďaka inflácii ľudia preto práve neberú tie otvorené pozície skrz toho, že tam je taká malá pláca, že sa im to nevyplatí. Čiže toto už príliš veľmi teda nehovoria, rozoberali to na neviem akom kanáli, niekde som to proste videl a toto on už nerozpráva, čiže práve preto labor market ostáva stále silný skrz toho, že tie pozície sa nevyplňajú, nové pozície neviem, či prichádzajú do marketu. Ďalej, čo ešte tam povedali je, že budú bojovať aj naďalej proti inflácii a že budú navyšovať úrokové sadzby, až pokiaľ sa ten medián nedostane do vyklasávajúceho tempa. Čiže nepovedal okoľko, ale navyšovanie úrokových sadzieb bude aj naďalej, pokiaľ sa ekonomika nezačne, alebo teda inflácia, pokiaľ sa nezačne dostávať aspoň pod nejakú kontrolu. To je to, čo som vám hovoril už dávnejšie, že proste oni budú navyšovať úrokové sadzby dovtedy, budú to dvíhať alebo to držať na tých vyšších bodoch, pokiaľ nezačne ísť ten median v priebehu minimálne 3 mesiacov, že budeme mať 3 po sebe idúce mesiace inflácie smerom dole vo vyklesávaní. Tá inflácia nepadne tak rýchlo, ako narástla. Čiže preto ten median musí byť nižší. Čiže minulé sme mali 9, alebo teda pred 3 mesiacmi bola inflácia v Amerike na 9,1%, potom dumpli na 8,5%, teraz je to, mám taký pocit, že 8,3%, čiže zatiaľ majú 2 po sebe idúce mesiace celkovo OK. Uvidíme, že či teraz zabere tých 75 bazických bodov, ak príde navýšenie, skrz toho, že inflácia ešte nie je podľa mňa podchytená a tá situácia trošička vo svete sa zhoršila, skrz toho, že sa tu stále ten konflikt prakticky vyzdvihuje, čiže budú aj naďalej zvyšovať úrokové sadzby. Nepovedal prakticky, že prestanú, hej. Ďalej tam rozprával už iba blbosti. Ďalej, originál tam rozprával stále tie isté hlúposti. Najväčším prekvapením bolo to, že proste jeho vyjadrenia, že ani sami nevedia, hej, že Fed ani sám nevie veľa vecí a dúfajú, že tú projekciu, ktorú majú, tak na ďalší rok by tá krivka, čo sa týka inflácie, mala klesať. Hej, ale je to len projekcia, lebo im projekcie príliš veľmi nevychádzajú, hej, keď ešte v roku 2020 rozprával o tom, že proste všetko je úplne v poriadku, inflácia je prechodná, hej, máme také projekcie a tie projekcie majú dosť dementné, keďže potom zrazu roku 2021 ešte na začiatku rozprával, že všetko je to prechodné a potom zrazu už je to všetko v riti. Čiže tie projekcie nemajú príliš veľmi dobré a zase sa spoliehajú na nejakú projekciu. Čiže preto sa im nedá príliš veľmi veriť.
oni asi teda nepociťujú na svojich výplatách tú infláciu, asi on nebude mať nikdy také problémy, že nebude mať čo do úst vložiť, ale v Amerike sa to začína hrotiť. A nie len v Amerike. Projekcia, šanca 1:100, presne. Tomáš, jak sa nastral. Nie, nenastral som sa, ale v kúse to isté dokola. V kúse to isté. A napríklad aspoň pri Fede majú nejaké vyjadrenia. To Európska únia, tam hľadať dáta, je to fakt, že tak poskrývané, ako to má Európa, alebo tak, ako sa neviete ľahko dostať k dátam v Európe, je čistá katastrofa. Hej, máme jeden úrad kontroluje toto, Európska centrálna banka, no neviete sa dostať tak ľahko k dátam, ako napríklad k americkým dátam. Čo sa týka projekcie, akože hovno vám to pomôže, už keď mám takto povedať, lebo aj tak oni tam len pleskajú tie isté sprostosti, čiže... No, pozrieme sa na market. Po tomto už to nemá... Ono práve, že to má význam sledovať, hej, akože nie je to nezaujímavé, mne stále takéto, akože veľa ľudí rozpráva o tom, že proste on je dosť nudný, akože je dosť nudný, ale čo ja viem, hej, neviem. No čo mojo? Ideme o chvíľku. Ale proste je taký, aký je, no. Hej, ja neviem, je zase veľmi dôležité počúvať, čo rozprávajú, hej, ale vidno, že sú stratení. Proste fakt, že vidno, že sú stále ešte veľmi, veľmi stratení a že skúšajú veci. Tí vole, mať ich platy, fakt, že ich tam je blúd, čo dostávajú prachy, majú pod kontrolou kompletne, nie že celú Ameriku, celý svet, keďže kompletne to zasahuje aj do normálnych akcií, globálnych akcií alebo akciového marketu. A oni proste, tak skúšame, no tak vyskúšame raz toto, raz vyskúšame tamto a možno to raz vyjde, hej. Proste akože, hej, organizácia, čo môže mať dopad a zásah na celý tento. Ponožky, že aké mám, či čo? Námornícke nejaké. To sú moje ináč svadobné ponožky. Najhoršie na tom je, že nemajú žiadnu zodpovednosť. Presne. A to je problém. To je problém každej jednej vlády, každého jedného štátu. Keby za to bola zodpovednosť, alebo keby bolo za to, že fakt, že by museli, hej, spravím nejaký zákon, podpíšem nejaké zmluvy, podpíšem nejaké, hej, že dobre, tá spoločnosť vyhrá toto, tamto a mal by som za to právnu zodpovednosť, ináč by to vyzeralo. Iné zmluvy by sa podpisovali, ináč by to vyzeralo, keby všetci išli do basy za ich podvody. Bez nejakého, hej, nebudeme sa s vami baviť, bum, tu máme dôkazy, čau, dovidenia. Máme tu levuška. Chceš ty? Pôjdeme o chvíľku. Ideš hore? Ja. Čiže... Pozdrav do kamery. Čo to tam je? Čo tam je? Leo? Čo tam je? Čo to je tam toto? Čo tam je? Má plný mechúrik. Pôjdeme o chvíľočku. Ty zase chceš jesť. Ty by si len jedol. Pôjdeme o chvíľočku. No. Čiže prejdeme... Nový all-time high 500 lajkov. 500 lajkov bolo all-time high? Tak, to sme slabo na tom. Keďže tie live streamy sme mali už počas live streamu. Je to ovca? Nie. Je to... Ale každý volá ovečka. Má trému? Nie, chorúčky je. Neviem, že čo mu je. Popíšáva sa. Čo do basy priamo na šibenicu? Aj to je možnosť. Zodpovednosť nie. Za to... vedia olúpať ľud, presne. A potom sa ešte tváriť, hej, že oni, hej, vymení sa strana a potom tam tí útočia, že čo my sme všetko spravili. No, akože, keby tam bola zodpovednosť nejaká, hej, že proste môžu byť zatvorení počas toho, že aké veci spravili počas svojej funkcie,
Verte tomu, že by sme tu možno mali 2, čo kandidujú, hej, aj to by boli možno normálni ľudia, lebo tá banda by sa tam nikdy nedostala. Pudl, nie? Áno, je to pudl. Pes je perfektný. On je z útulku, hej, on bol týraný. Si predstavte, že niekto týral takého malého psa. Akože on už nie je malý, lebo sme ho trošička prekrmili, alebo teda ja. Mne je to vyčítané. Ale tak, dobre. Tie ponožky boli namiesto poznámok. Jaha. Dobre. Prejdeme si ešte teraz trhom, že čo a ako vyzerá Bitcoin. Dobre, ideme teda najprv Ideme na Bitcoin. Príliš veľa sa tu nedá spoliehať na tú price action, ktorá sa udiala. Čiže fakt, že teraz bacha, treba si počkať na uzatvorenie sviečky. Zatiaľ je to celkovo OK, hej. Pokiaľ sa držíme pod tými danými hodnotami, alebo teda nad tými hodnotami $18,750, tak je to celkovo v pohodičke správa. Na 12 hodinovke veľmi pekná reakcia, zatiaľ teda neukončený pohyb. Podľa mňa už sme prešli si takým tým šialenstvom, krásne sme si hitli support, krásne sme si hitli rezistenciu a uvidíme, že aký bude priebeh, ďalší priebeh, keďže fakt, že musí sa tento market ukľudniť. Myslím si, že konečne máme už aspoň pokojnejšie, alebo budeme mať pokojnejšie chvíle skrz toho, že kde mám Fed Watch? Skrz toho, že ďalší Federal Open Market Committee meeting, tuto je, ďalší meeting bude až o 41 dní, čiže budeme tu mať ešte teraz jak sa to volá? Viaceré spoločnosti budú hlásiť svoje zárobky. Normálne mi nepríde. Earnings call. Hej? Čiže bude earnings call. Čiže oni to ešte neaktualizovali, toto. Ešte to nie je aktualizované. Čiže budú mať svoj earnings call a to môže mať takisto negatívnejší dopad minimálne teda na S&P 500. Nemalo by mať to ale dopad na nejaký extrémny na Dixie. Čiže dolárový index si by mal užiť svoje. Dolárový index, tí čo neviete, tak je prakticky balík, alebo teda index, ktorý je poskladaný z viacerých mien, teda voči doláru, čiže dolár, keď rastie voči euru a voči ostatným veciam, ktorý je ovplyvňovaný práve aj Fedom, tak hej, preto on rastie alebo klesá. Zatiaľ je stále teda silný a stále aj ostáva silný. Čo sa týka Bitcoinu, weekly chart si teda nám končí o 4 dní a 5 hodín, ale bolo by obrovským, fakt, že obrovským prekvapením pre mňa, keby sme išli na hodnotu $23,200. To je prakticky prvá rezistencia. Tu sa nám príliš veľa vecí nezmenilo. 21,200 je trojdňovka, ale trojdňovka je veľmi negatívna stále, takisto aj z weekly sa ešte nestihala otočiť, ale bude práve teraz testovačka, čiže tu nás si treba dávať bacha. Prakticky na weekly Bitcoin ušiel hrobárovi z lopaty. Fakt, že tu ušiel hrobárovi z lopaty Bitcoin na weekly charte. Na daily charte to je trošička iná story. Takisto tu máme otočenie stochastic RSI smerom dohora, čiže ten progres dole bol teda pozastavený. Neprišlo tých 100 bázických bodov, čiže Bitcoin teoreticky by mohol mať energiu na to, aby si vytvoril nejakú range. Zatiaľ tie vrchné hodnoty rangeu sú 22,500 podľa mňa. Je taká tá hodnota. Vidno tu viacero rezistencií. Uvidíme, že kde sa zastaví Bitcoin. Čo sa týka shortov, hej, zatiaľ možno trošička s nimi počkať, minimálne čo sa týka Bitcoiníku. Ak ste v shorte, OK, nechávajte to v shorte, stále si treba ale sledovať tú hodnotu $18,750 až $500. Dávajte bacha, nenaskočte zbytočne tu do nejakého šeleného shortu, skrz toho, že je to fakt, že veľmi dobrá zatiaľ teda supportová hodnota. Či praskne, uvidíme, keď praskne, je to v pohode, vieme využiť ďalšie hodnoty nákupu na nižších hodnotách. Zatiaľ, ale teda na 12 hodinovke, ako som hovoril, nie je ukončený pohyb, čiže tomu sa budeme venovať zajtra. Zajtra možno spravíme ešte nejaký dodatočný livestream, uvidím čo na to Klaudia, ale
nedá sa tu podľa ničoho riadiť. Hej. Dnes proste market totálne rozkopaný, potrebuje sa ukľudniť Bitcoin, potrebuje zatvoriť túto 12-hodinovú sviečku a potrebuje sa ukončiť aj pohyb Dixie. Hej. Čiže ono to ešte chvíľu trošička potrvá. Úplne ideálne by bolo, keď sa zatvorí tento daný market. Čiže on by mal zatvárať zhruba o 3 hodinky 32 minút a potom uvidíme ďalší deň, už uvidíme nejaké lepšie vyjadrenia, lepšie otvorenie marketu, alebo teda lepšie alebo horšie. To je už jedno, ale už tam nebude taká psychopatia, hej, lebo teraz veľa ľudí ešte nevie ani, čo má poriadne robiť. A akože vidno to na S&P 500, že hej, vyklesanie. To by malo zaznamenať aj Bitcoin, skrz toho, že dolár je stále silný. Oni na tom meetingu prakticky nepovedali nič také, že by to malo vyzdvihovať S&P 500 market. Čiže takto treba brať tú danú situáciu. Proste sme plne vo vyklesávaní, dostávame náklad od toho, že ako sa darí alebo nedarí ekonomike. Oni musia navyšovať úrokové sadzby. Myslím si, že obdobie také toho helikopterových peňazí a nízkych úrokových sadzieb, hej, hoc kto si bral hypotéky, lebo proste nedávalo to logiku nezobrať, ale myslím si, že už je to v pase, hej. Teraz budú hypotéky, úrokové sadzby budú oveľa vyššie, hypotéky budú drahšie, úvery budú drahšie a tým pádom bude spomalenie ekonomiky. Čiže Bitcoin si prvýkrát vyzerá to tak, že prežíva alebo prežije nejakú fakt, že nie bear market, nie svoj bear market, lebo Bitcoin doteraz mal taký ten svoj bear market, kedy hej, odstrelol mu dekel a následne sa zosypal na niekoľko mesiacov, ale vyzerá to tak, že prvýkrát si prejde ekonomickými turbulenciami, hej, ekonomickým a nejakou tou obrovskou alebo teda väčšou krízou. Čiže toto môže byť z dlhodobého hľadiska veľmi dobrá vec. A tí, čo sme teraz na tomto danom markete a ostaneme na tomto danom markete, môže to byť dosť brutálne poučenie a aj to, že aha, už budeme vedieť reagovať na ten market oveľa skôr, predtým než príde nejaký bear market alebo dump. Následne už sa pozeráme a hľadíme aj na ekonomiku sveta. Čiže to tu ostane na tomto danom kanáli a budeme vedieť skôr, že čo sa udeje, hej. Ale z dlhodobého hľadiska, keď prežijeme ekonomickú krízu, môže to byť veľmi dobrá vec pre kryptomeny a pre Bitcoin. Lebo toto nie je taký ten klasický bear market, hej, že proste odpálili sme do úplných bláznostiev, lebo oproti roku 2017 sme nedosahovali alebo nedosiahli také šialené percentá, ako to bolo hej, v roku 2017. Čiže my teraz sme nedokázali odstreliť tak dekel, ako to bolo počas predchádzajúcich bull marketov. Dobre, už som sa aj vypol, čiže prepnem sa takto. Dúfam, že som teda na celom screene a už ukončíme tento livestream, lebo kamera is going to zero, takisto ako aj market. Robím si srandu teraz, lebo ma už nevidno. Čiže, keď sa pozrieme na market, tak celkovo, čo sa týka Bitcoiniku, tak predchádzajúci, dobře, dáme si tu na BLX-ko, predchádzajúci run, alebo teda prakticky nejaké dno sme mali tu na týchto daných hodnotách a Bitcoin v roku 2015 dokázal si nájsť svoje dno na zhruba nejakých $200 a následne odpálil svoj market do úplných šialenstiev tu na v roku 2017 a koncom roka 2018 9400%. Nedá sa očakávať, že stále od toho dna vyletíme 9400%, ale malo by sa to stále počítať zhruba okolo toho, hej, zhruba plus mínus by to malo robiť nejaké 50% menej push, čiže prakticky teraz sme vyleteli len zhruba v úvodzovkách o nejakých 2000% z hodnoty $3200 na zhruba plus mínus, hej, nejakých 67-68 tisíc dolárov, čiže ďalší run by teda mal znamenať, že aspoň tých 1000% spravíme, ale prvýkrát v živote Bitcoin zažíva negatívne obdobie, čo sa týka marketu a čo sa týka ekonomiky. Čiže toto môže byť z dlhodobého hľadiska veľmi dobrá správa, ale nemôžeme rozprávať ešte o tom, že sme si našli nejaké svoje dno. Ty kokos. A BLX vyzerá, alebo teda BLX vyzerá katastrofálne na weekly.
Čiže uvidíme, že či teda dosiahneme nejaké nové low. Zatiaľ, ako som hovoril, Bitcoin nie je príliš veľmi extrémne silný. Čiže tu nás si treba dávať bacha. Tí, čo ste v shortoch, v pohodičke v nich vydržte. Tí, čo nie ste v shortoch, teraz by som čakal. Fakt, že teraz by som čakal na nástup. Možno by som využil práve ten 3 supertrend, keby som bol vami. Po prípade príďte na Discord alebo na Patreon, tam vám potom hodím tie videá, ako to prakticky funguje a je to taký ten základ popísaný, že ako funguje práve táto stratégia a už potom vy si ho potrebujete vylepšovať ďalej, čiže hľadať si tie vstupy, doľaďovať si nejako, hej, lebo tá stratégia mnou popísaná je taká, že keď ju budete dodržiavať, tak bude skvelé. Len keď ju dodržiavate naplno, podľa tých všetkých bodov, tak tých tradeov tam je málo. Čiže niekedy proste potrebujete viac zariskovať s tým daným marketom, ak teda chcete. Dobre, čiže čo sa týka Bitcoinu, myslím si, že toto je veľmi dôležitý market, aj napriek tomu, že vyklesávame, aj napriek tomu, že proste veľa ľudí je na tom horšie, čo sa týka portfólia, ale myslím si, že z dlhodobého hľadiska to môže byť len a len dobrá vec pre všetkých. Minimálne skrz toho, že tí, čo ostanú v markete, budú môcť využiť nákupky možno ešte na nižších hodnotách a následne aspoň budeme vedieť, že či... Lebo teraz je to do or die pre Bitcoin, hej. Buď zhoríme totálne, hej, že nevydržíme ekonomický kolaps marketu, keby prišiel nejaký kolaps, keďže zatiaľ sa im to darí nejako zachraňovať, ale hej, no... Zatiaľ sa im to darí, tak to by som pri tom skončil. Ale uvidíme, že či teda Bitcoin vydrží alebo nie. Ak vydrží, nemáme mať čo už nikdy potom stres na tom, že tento market proste skončí. Ja si celkovo myslím, že on vydrží. Hej, nie je dôvod, prečo by Bitcoin nemal vydržať. Skôr dôležitejšie sú práve tie dané regulácie. Čo sa týka marketu, všímal by som si prakticky tieto dané hodnoty. A ako si môžete všimnúť na 12-hodinovke, modrá línia je supportová, veľmi silná supportová hodnota. Čiže tu nám máme hodnotu zhruba nejakých tých $18,750 až tá spodná hodnota $18,500. Vrchná hodnota rezistencie je $20,800 až $21,000 a ďalšia hodnota je 22,600. To sú hodnoty, kde by sme mohli si vytvoriť nejakú tú range, keďže zatiaľ teda Bitcoin neprekonal práve túto supportovú líniu. Ako náhle prepadneme cez túto danú supportovú líniu, tam sa môžeme tešiť a otvárať si pozície na oveľa nižších hodnotách, než je $17,000, čo sa týka nákupu. Dobre, toto by bol koniec nášho live streamu. Sme tu zhruba nejakých necelé 2 hoďky. Myslím si, že to bolo veľmi, aspoň pre mňa to bolo veľmi zaujímavé. Konečne si niečo takto vypočuť a následne na to reagovať a pozerať sa aj na chart priamo 24, alebo teda priamo. Čiže dajte mi vedieť, čo vy si o tom myslíte, určite komentujte pod toto dané video. Ja zostriham ešte tie správy a následne ich aj postiem, čiže ak môžete popozerať si nejakú tú uputavku, ktorá tam je a odmeniť to lajkom, veľmi mi to pomôže v týchto kritických časoch, ktoré tu máme. Čiže ďakujem vám veľmi pekne, my sa vidíme v ďalšom videu a zatiaľ teda čaute.